No, určite sme už počuli mnohokrát v živote, všetko má svoj čas a všetko príde správnu chvíľu, keď človek na to bude naladený. Čím viac tlačíme na veci, tým viac ich od seba otláčame. Takže ak niečo chceme, tak by sme sa mali v prvom rade dokázať uvoľniť. Naučiť sa uvoľniť. A nie je to jednoduché, keď človek má nejaké silné témy, ktoré si potrebuje riešiť, tak to uvoľnenie potrebuje svoj čas, svoju prácu. Takže napríklad, keď sa nevieme uvoľniť v tom, že potrebujeme zarobiť viacej peniazy alebo potrebujeme mať viacej niečoho, tak čím viac budeme do toho akoby tlačiť, že budeme tlačiť na stretnutia, budeme tlačiť na ľudí, budeme tlačiť na príjem a viac chcem, tak sa to zastaví. A budeme mať čoraz menej toho, čo vlastne chceme. Takže v prvom rade princíp je dávať. Takže čo chceme dávať za to, aby sme mali proste niečoho viac.